Ahojte, vítam vás v Medovežce Sofia a poznáte včelí strom Evódiu? Dnes si ju zasadíme a niečo vám o nej prezradím. A dnes si skontrolujeme naše podložky. Teraz si ideme zasadiť strom Evódiu. Nájdeme si nejaké pekné miestečko, kde by sme ju mohli zasadiť. Evódia kvitne v lete, bude mať veľa krásnych kvetov, ktoré robia veľa nektáru a včielky z toho robia med. Volá sa aj včelí strom, pretože ho včielky milujú. Tešíme sa, keď vyrastie a bude plná našich včielok. Keď vyrastie, môže dosiahnuť 10 až 15 metrov. Môžete s nami sledovať, ako nám Evódia rastie. A teraz ideme trošku ukázať naše včielky. A teraz sa môžete pozrieť, ako nám krásne včielky lietajú. Toto je hluchávka, máme ju na celom pozemku. A včielky ju veľmi milujú. Toto bolo z celého videa všetko. Pozrite sa, ako krásne nám včielky lietajú. Môžete nás sledovať na Facebooku Medovežce Sofia. Majte sa krásne a tešte sa na ďalšie videjka s nami. A ahojte!